Čaute priatelia, dnes som sa rozhodol, že sa pozrieme na 3 najobľúbenejšie burgery McDonaldu. A to Big Mac, McRoyal a Big Tasty. Začneme s Big Macom. Mal by obsahovať 2 mäsa, syr, šalát, uhorku a tú omáčku Big Mac. Dáme si ho na poli. No, chutnáme. Tá omáčka je tiež trošku nakyslo, ja moc nemusím. Dá sa zjesť, ale nie je to nič extra. Stojí 4,60. Žiadna výhra. Ten, kto má rád tú omáčku Big Mac, tomu to odporúčam, ale nič extra. Teraz sa pozrieme na McRoyal. Tu už je mäso väčšie. Má 2-krát syr, kečup, horčica, uhorka a cibuľa. No a mäso väčšie. No, chutnáme. Tento je lepší, aj za to, lebo je tam väčšie mäso. Toto je v podstate taký väčší cheeseburger. Presne takisto chutí, len je väčší. Za mňa môže byť určite chutný. To je rovnako ako Big Mac 4,60. Keby som si mal vybrať, určite iba McRoyal. Big Mac, ten je môže. No a teraz sa pozrieme na tretí, Big Tasty. Ten je môj obľúbený. Obsahuje mäso, povedzím, slaninu, šalát, cibuľu, paradajku, syr samozrejme, 2-krát je tu. A čo nesmiem zabudnúť? Tá špecifická omáčka Big Tasty. Taká jemná. Cítiť ju za dymom, za údeným. A mi veľmi chutí. No, poďme si ju, ne? Tento stojí 5,20, ale tých 60 centov sa rozhodne oplatí doplatiť oproti tým. Určite. Šťavnatý, chutný. Výborné mäso. Tu nemám žiadnu výtku chutom. Takže shrnutie na záver. A mám porovnať 3 burgery. Tak najviac mi chutí Big Tasty samozrejme, potom McRoyal, až tak Big Mac. Dnes sme sa pozerali na tieto 3 najznámejšie burgery z McDonaldu. Ako každému môže chutiť niečo iné, môžete mi napísať do komentára, ktorý z týchto 3 chutí vám najlepšie. A čaute, na budúce.